Vyzerajú pevné. Myslíte, že doletia až na mesiac? Už samotný fakt, že som bol oslovený na rozprávku, tak ma veľmi potešil, lebo rozprávky mám ja sám rád, takže som neodmietol, práve naopak. Určite mám rád aj kreslené a mám rád aj hrané a z tých hraných napríklad mám strašne rád 3 vožičky pro popelku. Tak tu som videl asi naposledy. Ja neviem, čo v tej svojej dielni Olistina dorába, ale kvôli nám to nepreruší. Ja si myslím, že v každej rozprávke sa nájde aj pre dospelých. Väčšinou v tých rozprávkach bojuje dobro s tým zlom. Ja mám rád, keď zvíťazí to dobro. A mám pocit, že všetky tie rozprávky, aspoň tie, ktoré sú také plnohodnotné, tak majú v sebe aj nejaké ponaučenie a tie z tohto si môžu zobrať aj dospelí.